A pstryki. Rany i zachwat. Kiedy tak to? Nie wiem, to jedno. Popociaj, Maćko. Pojďme hrať uraz, no. Každý, kde chce, čo to ťaháme, môžeš piť. Tak ho ťaháme. Poď, papo, ťaháme mid. Ťaháme mid. B. BBčko, no. Poď. B, no. It's B. Rýchlo, poď. Ty koko. Too low. Vojto! Last low. Vojto! Čo je las? Ty koko. Ak budete potrebovať nejakú náhradu na videu, začni napísať o to, ne? Aspoň na prvý kúr. Papo, si nehovoril, že takouto hviezdou budeme hrať dneska. Tomu ver, sám som niečo. Legendárny tank z WoWka. Hej, no. Ktorý nám všetko kurvil. No ty no brain. Legendary no brain. Dobrú myšu, po. Mám 5, Lacu. Mám mačko. Sorry, mám bazooka hrozne. Pečko je čisté úplne. Mid. Pilux clear. Šupol mi tiež týkto. Idú, veľa ich je nám ide. Podľa stúho máš Niky. Aha, Niky nic neviem. One connector. Te sú balóny, kde piči? Na blízko, v záchodu. Tripel, ty kokot. Ja hrám s akými hviezdami dneska. Tripel, akože... Ja neviem, s akými hviezdami dneska hrám. Kto je oranžový? Papo, no tak papo sa zesral. Čo? Šupli mi hlavu. No tak som to stiahol, nie? Čo to bol? Po mne tam strieľa iba, on ty kokot si tam nožík obzera pod kamerom. A tu je tým? Není. Pozeraj mi mid, ja idem dole pod to... Kont... Neviem, jak to volá tedy. Pod listu budem volať tuto. Idú, ty kokot, rush. Uáč, to je... Rip. Svrokovi, co to je hen, tak hrajú tí profesionáli. Ty kokot, on nie som dal. Easy hrám, s brudovnicou. Ale vieš čo, pozri tie damage, že som dal, že 100 in 6, 100 in 5, 5, 5, ty kokot. To by súviselo aj zizi, no. 100 in 5 som dal, 100 in 6, ty kokot. Poď tam, poď ho spraviť. Tá molotová vyťahneme, to je? On to prešiel, ten molotov. Ide jeden konektor. Ako saveať nebudeme. Idú mu Bčko. Let's be. Skoro. Podľa mňa taký Kenny's by to drašil. Ale to hoď mi gano nejakú. Pak aby sme tam tú väžu robili a netali, tak... Ale ako... Môžeme povedať, že... Trafil som... Zem, napríklad. Čo? Poď ju zas a teraz tam pôjdeme. Na bežku sa boja, tam sa aj napíšu prvé kúry. Nice. By som mohol hrať. Poď urať tých slabým Lacovi, ako ku nám na bežku tripodím. Ja to tak, ne? Happy Wurst ti odkazuje, papo, že máš byť prvý do konca hry. Reddy, jak sa má zjeť na tého zada? Vajda ešte žije? Čo si? No hovor, že vedia, vieš? Ja dopíchám. Kde co? Dvaja sú ešte pred B. B
Perom na šord išiel tenhle. Takové, že ty žosky, ja znám. Zade šorv ho budeš mať indigo. Ja že Slovák. Bože. Tá oni nechodia na to a čo mám odpíč. Mám výhovorku jak Lacu, že nechodia na plyn. No nechodia ku mne na plyn, ty. Po rusky. Ruština. Chceš flash? Hej. Nie, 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 dík. Poď to, poď. Počia, kokot mňa. Nič, nič. Clear, čisto. Poď dováčka teraz. Zaže rašujú ti to dlho. Dávam na spená. Nie na to, na balónok je. Večer ťa vôjde pred bečkom. Ja sa zaže rašujú. Lomí sluchatka, počujem. Triple, rašuj to tam, ja ti dám flash. Flashom ti to. Je v záchodoch, bomba. Dvaja. Haló? Mne to laglo. Haló? Počujeme sa? Hej. Je lagla hra. Pekne. Videl si ho tam, Inigo. Poď to napravo. Ešte, Mark. Ešte auto. Long. Maj bombu tu ku mne pri banke, takže kud. Ale on neukazuje tie priebané donate, ja neviem prečo. Piče, zas ma to... Ježiš, skúrená hra. Zoomuje ti vpravo, jebe ti. Long ABP. Zhluchy. Ja neviem, jak mám ja, zase tie skúrené alerty, do piče. Už mám nervy na to. A nemusíš donatovať furt a pavko. Kľud papu, hej? Ja mal 7 a 11 HP, aha. Dík, no. Chcete vypoť dosi? Vláco. Ja potrebujem, áno. Pohoďme, vede. Dík. Tu poď zastúdeš, že jeden tam musia hrať. Obe štúdiu. Nikak, prosto hrajú. Mixy. Ešte jeden Vojto, short, pred bečkom je dať jeden. A to vrašom na testpán, kámo. To ma čaká týpek. Na testpáne. Čom piatos, no. Ani tam CSK ostane, či čo? Kde ste, kriete mi čosi? To je spawn bomba. Oni to asi vzdali, ty koko. Čo je tam CSK? Posledný to nebude predáčko, ne? Aj posledný to je. Konektory. Konektory dupe. Ono short dade. On pôjde pre bombu, čo si sa naspäť. Doma som. Test, koko ten Niki ničí. No nauči, teda povedať, nech ťa naučí nejaké finty, tak... Aj u vás, aj vy vidíte 1-1-1 skore u mňa? No, hej. Môžete sa relogneš aj tie resetne skore tu. Hej? Aha. Dobre, ako hodina. Aj tak by si to posledný, to máš jedno. Teraz mám rád tomu výhovorku, nej? Ďalej body ostali, ne? Pár resetlo sa skore. It's be, flash. Má sa rašo bečo. Short je ma zase málo na piču, už k vám beží short. Ale to niečí celkom chcem. One more, one spot. Jo, ja som mu dal jeden hit. Jeden hit, on to. Can guys end there, we're playing with Guardian. M1 PES, asi mu... Sa pýtať, či hrajú s Lacom, či čo? Baran. Tak on odpovedal, že máte fanúšika, ani nejakú prostrasný hlasom do pôvodu. Tak nerobí, nie som
znajú, posle zátra viem. Jedna pohotová mám, čiže. Nie, kde to na 20%, to je sám. Nemáš veku, jedu. Ešte jeden lato, napravo. Tak nemáš veku, ale sedím. Zmizu mi môže prísť? Môže. Aj. Timing, zás mi to proste... Jebem na to, celú dobu tam kúkam do piči, skúvený kokot. Náčku plantujú. Planting A, planting A. Ok. Mám jeden flashík. Počkaj. Na plente, plant. Side, side, side. V tom smoku je. A ľavo. Ľavo. Ale tak som trafil. Ja som mu dal 23, chápeš? 6 som mu nechal. Vidím, papo, hoď mi pištol nejako. Môžem hoď aj gun, hej. Kde to zle sú? Hodil som zbraň, tam som hodil. Raz išli jačko a hneď prejebané sme koláce v piči toto. Chceš viežu zase? Chceš viežu, ne? Tam čaká, kúkal toto. Jačko. Jeden je predbe. Hodím spolu na štort? Á, ja hodím. Žiž, čupi tam jeblí koko, ide ti. Odtiaľto? Ja si náčko, čo či? On no, cez bal, cez ten park. Park cez park, už to môžeš mať. Parkuje. On mohol prekáž toho Ačka? Mohol. Tu je za týmto. Hej? Hej. Z midu môže byť ešte. Hej, je z midu. Je z midu. Chceš mi pána ten long? Teraz musím mať ako. Ak nie, tak mali sponzora a Gabena, ty kudu si. Peťko asi. Pohodne sú dva, traja. On z 8. Short. Mojmo. 8 tiež bude, za webkom bude to. Ty spíš short. Monstri? Krátka, krátka. Poď hore, kde je sora, kde si vre? Aj už ti kúka. Thank you, aktív. I'm trying to. Blend him, Grenade out! A malo. Napravo, prišiel. Tu bol? Nie, napravo išiel, na šorek. FPS max 200. Podľa mňa si mi dal za 80-tým hečkom. No rovno, do ksichtu. Hečko? No. Ja som dal ešte... 78-4 za 50 už. USP shit. Ale dvakrát som dal hečko. Ja som dal 22 ešte. Čiže. Ako na ma to nemusíš spamovať? Ja viem, že mám angličanú polku chatu a čo? Move it, move it! Píče, mi skočí myš. Pred bečkom, čisto. Z odspodu vyšiel do píče. Už banán, blízko, už na ačku.
Môžeš zoomať, papo. Flash na tam pozor, flash letí, flash. Tým daroval vypo, hej, tak. Už na blízko, moc na blízko. Môžu jesť ako na škole? No môžu. Nie, nie, šabli. Tam sú iba dve zmeny. Je to ten istý crosslink, gap je minus 2 a thickness je 2. A som trafil. Dobre mi na webku vedno. Je v záchode. Okay. Je pred záchodami. No, na ľavo bo. Daj ti mu ace. To je jedno, aké máš FPS max. Potrebujem. Áno. Dobre. Thanks. Dá ti to daru, na čo si mu to zadali. Tak umri. Prže? Hodeš je gano. Poďte mi to vypo, to mi hovie to. Las. No ja určite. Počkaj, tak si ho... Ne, daj mi M-ku. Čo je dobré, kudne. Ja som očerol. Ja znam, že ho stripl. On čurkar vyjebaný. On mi ide čistý. Pompa B. Smokli ma na CT, dole, poď do B-čka. Faktor, neviem. Naozaj. Čo ti vyhovie viac? Na to mi záleží, že monster lovečky. Alebo... Face it. A vyšli či čo? Bola tam bomba, ne? Na ľavo za to si ho. Poď sem. Vojto. Tu. Vojto. Neviem, kde si, kdo si čo. Znáte búty, retak. Tuto si bližšie. Kúkaj short zelený. Je rotate, ne? Načo to nie? Hm? Nie, to ja som... Oh, ja vyšiel záchody, kokot. Je dvačko. Máš flashek? Kto tu je, papo? Nemám. Ja nemám ani kokot. Tak ja račo. No, dík za blok. Free flash, nevidíme. Ešte jeden. Mám blokej. To račo do toho. Si hažem flash a... It's HyperX Alloy. To my keyboard. Digo Meister? Ready, videl si to v zrkadle? Paco, poď aj na Betim. Vidíš, hneď nuso tu, ty kokot. A vy potom bude kúkať na mňa. Rašne to, ja to flashujem dvakrát, bež. Flashujem prvý, flashujem druhý. Bol slepý? Hej, hej. Ešte jeden. No dvaja sú tam, ešte jeden išiel dozadu. Ale, malo ma. Ešte v tých bičovi. It's a probably. Ok. Mid. They're falling back. It's B. Go B. Yep. Smoke je low. Ja dal to dať zbečku. Side. One is headshot, low HP. Big. No, no, shred. Piče skurvený. Yeah. Vojto zase prehral kolo. Aňo. Shangala není toxic, pre boha. Čo sú to priebané otázky? Čo máš za rukavičky, vojto? Dobre, že? Červenúčky. Thank you, Kúša. To je vidno takto rukajúce? No. Teraz som sa do očí zajedal. Čo aké rukajúce?
Láku čo má? Láku, koho neviem, a ne. Pojdeme ražbe. Bombinum ražby, don't stop, na vytak. Idem short alebo long? Dvaja sú zase. Krátka, krátka, nie? Bomba, ale? No. Dole je posledný a málo, a tak 10. Na tete ide, dole. Na tete ide dole, hej. Ale je to piči, na D. Musíš prefajerovať, vieš? A ja som vystrelal na hlavu a ti do piči. Prepávod mi. Ešte. Pekne Vojt. Aj tam má dva náboje, ty kokoda, zabije nás všetky ešte, jak sme. Ja som o ňom nevedel, oni tam boli traja. Áno, ale porno je rec dáva, Niky. Obi dvaja. Tu bije. Alright, my friend! Už ti môže ísť dole, chlac. A nech mi fajči, ty. Jeden je short ešte iba tady. Neužijte ti... Počuješ defuz, či nie? Nie, nedefuzuje. Počuješ defuz, Laco, na ty spavnú. Ale už jedem, sajde tady. Neviem. To asi naplete, že? Zátri to miata s nočíkom, idú s hrbtom, ty kusto, to je spravdý. Čo? Ne. Laco, na ty spavnú. Áno. Počuješ defus? Čak, lebo bomba bola nad ním, tak by počul defus v brejni. Dobre, je to mastermind play. Čo to jasné, že bol mastermind play. Dole sú. Ešte. All connector, all four. 2, 3. Wow! Ten je tam piče, asi stričujem zbraň. Naľavo, naľavo bude to. Nožiky, bude to krima, naľavo je to. To není zrada hrať toto. Nevidím, čo ťahajú. Máš to je to. Hrať takými profikmi, jak ja, tak vedem. Ty koko, toto je ako jeho flash ma oslepil. Aha, jeden short, jeden bečka ma smokol. Vídeš. Rush long. Okej. Ako to robí oni? Disexper. Roll! I'm flashing side twice. One more. Outer. One more pink. Nice! I'm playing with Guardian and I'm winning! Oh yeah! Long,
boli, no? No fear. Ja na tom nesem sebo. Je tam, poď som za. Žer mi ho. Žer mi ho, ani si ho netrafil, ty. Nie, vôbec. Konektor vám mi jeden došiel. Alebo tam jeden. Neviem nikto kámo. Tak sťahoval to len na bečku. Oj bávaš. Bol tu, bol tu. Oj by na nebi kamarát. Poď režeme, poď. Don't kill them. Poď, poď režeme. Nezabíjajte ich, počkajte, my ideme odzadu. Píče, mne skočila myš. Ticho, ticho, ticho. Všetko v poriadku, my ich režeme, ticho. Edy z banky. Banky. Oj. Nie. Ale do píče. Ja som o ňom nevedel. No, ale do píče. No vlastne si úplne slabý, ak všetci ťa majú radiť, ja to nechápem.